Fein, a Kate Nielsen. Štartuje otvárací zápas druhého hracieho dňa majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji medzi Veľkou Britániou. Blake. Tak tá krížna prihrávka. Kirk bude zakončovať a tento gól už platí bude. Sám znázorňoval, ukázal rozhodcovi do brány smerom ku brány, takže to už musí uznať. A po meste, takže Briti prišli podporiť svojich hokejistov. Teraz sa však už Kanadenia snažia okamžite odpovedať. Buntingová strela vyrovnaná 1-1. V podstate podobná situácia. Hráč Kanady využil slovnú pred brankárom. To bolo veľmi obdobné aj v prípade Liama Kirka. Stálicou pre Britániu na tomto turnaji. Aj keď samozrejme videli sme to už mnohokrát na majstrovstvách sveta, že sa môže stať čokoľvek v tých zápasoch a stane sa aj to, že... Všetko len počiarkuje tú hokejovú genialitu Conora Bedarda. Teraz sa Uegara je otečovaná strela. Bedard bude dorážať! A Bedard môže založiť útok cez Paula. Bunting, sklepo Gulimu. Paul, krásna kombinácia. Conor Bedard, 4-1. Či bielom dostať do zakončenia. To sa ale nepodarilo. Za to na opačnej strane už aktívny Kirk. O'Connor si to sklepol doslova futbalovo. Krásny gol Veľkej Británie. Zaujímavé rozhodnutie, zrejme tam bol niekde jemný teč. McBain. Na prihrávka, zakončenie Gulliho ešte. McBain mohol dorážať, ale fantastický Jackson Whistle, ktorý sa stihol presunúť a ešte zachrániť. Angipani, Kanadania už zrejme ukončia tento zápas v útočnom pásme. Paul. Byram na modrej čiare. A už z toho nebude ani len zakončenie. Kanadania dokázali predsa len tento zápas dotiahnuť do úspešného konca a vo svojom otváracom dueli na tomto šampionáte poraž.